Ahojte, vitajte na kanáli Urob si sám. Dnes vám ukážem návod na háčkované hviezdičky. Sú maličké a dajú sa použiť ako ozdoby, dekorácie na okno alebo len tak niekde na položenie na ozdobu. Táto je z ligotavej vlny, ako vidíte. Má tam také reflexné vlákno, čiže v tme sa trošku odráža. A táto je z iného zbytku vlny, tiež je krásna, je rúžovo-červená a je tam trošičku fialovej. Je to veľmi jednoduchý návod a je úplne jedno, aké zbytky vlny použijete. Stačí, keď si potom zvolíte háčik, ktorý je k danej vlne vhodný. Tu som použila 6 a toto bol tenší háčik 3,5. Ukážem vám celý postup a budeme si háčkovať hviezdičku v takomto krásnom mentolovom otieni. Je to zbytok vlny, ktorú som nedávno používala. Mám tu ešte dosť veľký kus, ale myslím, že na hviezdičku sa tu ešte nájde dosť vlny. Začneme magickým kruhom. Priadu si položím do vystretej ruky. Mám tu háčik číslo 6. Položím vlnu do ruky, obmotám okolo 2 prstov. Tu sa to prekryžuje a potom pomedzi ukazovák a prostredník vyberiem vlnu nahor. Prsty vyberiem, kruh si prichytím, mám to tu takto prevrátené. Vlnu teraz držím, urobím očko. A teraz to máme upevnené. Takže to bolo jedno reťazkové očko. A pokračovať budeme. V podstate urobme to ešte znovu. Tu mám taký kus vlny. Bude sa to zle robiť. A bude nám tam zavadzať tá vlna. Čiže toto tu si nechám. Ak by som chcela hviezdu niekde vešať. Takže ešte raz, kruh je hotový, urobím reťazkové očko, no a teraz už môžeme pokračovať. Idem dnu do magického kruhu a ako prvý uháčkujem krátky stĺpik. Za ním si nahodím a uháčkujem dlhý stĺpik cez 2 a ešte raz cez 2. Bude špic 2 reťazkové očka a teraz naspäť nahodím, urobím dlhý stĺpik a teraz opäť krátky stĺpik ako na začiatku. Tu mám špic hviezdičky hotový, takže čo som spravila? Krátky stĺpik, dlhý stĺpik, 2 reťazkové očka tu hore v špici, dlhý stĺpik a krátky stĺpik. Takže začala som rovnako, ako som aj pokračovala, do polovice aj po polovici. A v strede máme reťazkové očka, z nich nám tam vzniká špic. Tam, keby sme to rozdelili, bolo by to v podstate z oboch strán rovnaké. No a takéto špice urobíme ešte aj ďalšie do tohto magického kruhu. Tu hore ten špic tvorí aj reťazkové očka, ako som hovorila. Urobím ešte 4 ďalšie tieto cípy. Vytiahnem si trošku vlny, klopko dáme bokom a budem pokračovať. Tak. Pokračujeme krátky stĺpik, dlhý stĺpik, 2 reťazkové očka, ďalší dlhý stĺpik a krátky stĺpik. No a to je ďalší cíp hviezdy. Tu si to trošku posuniem. Ideme na tretí cíp, krátky stĺpik,
dlhý stĺpik, dve retiazkové očká a znovu naspäť, čiže dlhý stĺpik, krátky stĺpik a máme hotový cíp číslo 3. Pokračujeme. Krátky stĺpik, dlhý stĺpik, dve reťazkové očká, nahodím a háčkujem dlhý stĺpik a hneď za ním bez nahodenia ešte krátky stĺpik. No a mám tu 4 cípy. Krátky stĺpik, nahodím, uháčkujem dlhý stĺpik, dve reťazkové očká a znovu naspäť dlhý stĺpik, krátky stĺpik. No a teraz to máme hotové. Možno to teraz nevyzerá ako kruh a už vôbec nie ako hviezda, ale ja si to odstrihnem. Vytiahnem vlnu, ktorú mám na háčiku, teda to očko, ktoré mám na háčiku a utiahnem. No a tu sa mi teraz spojí kruh. Tá začiatočná časť magického kruhu, tu som utiahla. Čím to tesnejšie utiahnem, tým bude ten stred tesnejší. No a teraz to má už tvar hviezdičky. Postláčam ešte trošku tieto cípy, vďaka čomu sa vyformujú a krásne sa budú zbiehať do špicov. Tento koniec, ktorý som skrátila a odstrihla, vytiahnem na druhú stranu háčikom. Tu si to dobre utiahneme, teda dajte pozor, aby sa tá vlna neroztrhla. Záleží, čo používate. Teraz by to bol problém, keby sa to roztrhlo. Už by mi to nedržalo. Takže dobre to utiahneme, vytvarujeme hviezdičku. No a takto nejako bude vyzerať hotová. Je to veľmi jednoduchá a rýchla záležitosť. Teraz si ešte z druhej strany spravím uzlík. A potom to môžete odstrihnúť, ak potrebujete hviezdičku niekde našiť alebo priháčkovať. Ak chcete používať hviezdičku ako ozdobu, môžete spojiť a zauzliť tieto dva konce. Ukážeme si to. Môžem prevliesť jednu stranu na druhú stranu a tak zauzliť začiatok s koncom a potom niekde hviezdičku zavesiť. Ja si ju ešte trošku opravím a niečo s ňou vymyslím. Tu sú ešte ďalšie veľkosti hviezdičky. Toto bola šestka, toto vpredu bola zjavne tenšia vlna a toto bola hrubá vlna. Používala som háčik číslo 6. Je to veľmi jednoduchá záležitosť a dá sa použiť na rôzne príležitosti. Dúfam, že sa vám môj návod páčil. Ak áno, poteší ma váš palček hore. Ak máte chuť a chcete vidieť aj ďalšie moje videá v budúcnosti, určite sa nezabudnite prihlásiť na odber a stlačiť zvonček, pretože potom dostanete notifikáciu a určite už nič nezmeškáte. Majte sa krásne, ahojte.